V prvom rade sa chcem poďakovať ľuďom, čo ma to pozvali, lebo je to pre mňa česť a chcem sa ospravedlniť ľuďom, ktorým som nedával na čas práce tu, lebo som bol doteraz chorý, ale som veľmi rád, že sa mi tu podarilo prísť a vlastne najprv som vám chcel rozprávať iba o projekte a projektoch, na ktoré chodím a ktoré už aj organizujem, lebo pochopil som, že tuto máme hovoriť o tom, že čomu sa venujeme. No, lenže ja viac ako by som sa venoval tomu životu a žijem naplno, tak radšej vám sa zasvetím do toho môjho života a tá stredoškolská únia je toho súčasťou, o ktorej vám poviem. Takže začíname. Chcem vám povedať o tom, že dá sa pozerať na veci inak. Som iný, ale to už ste si všimli. Ale na moju obranu každý sme vraj iný, takže to je v pohode. A vlastne, čo je ten kameň úrazu, že prečo som iný, tak to je to, že pri narodení som sa proste pridusil pupočnou šnúrou a malo to celkom katastrofálne následky, lebo som zdýchal za mňa stroj prvý pol rok a bohol som iba malíčkom. A postupne so mnou začínali cvičiť a snažiť sa, aby som bol čo najzdravší. No, lenže namiesto škôlky som chodil do sanatória, čo čert nechcel. Oni mali dáku zmluvu s pomocnou školou a povedali, že máte dve možnosti po škôlke, že buď pôjde Matej do pomocnej školy na internát do Bratislavy, kde sú fakt ťažké prípady, alebo pôjde do pomocnej školy do Trnavy. No, a tu začína moje ťažké začiatky. Tu začínajú. Potom sa ospravedlňujem, ak by som náhodou hovoril tvrdo, ale vyrastal v Trnave, tak keď mi nebudete rozumieť, tak sa pýtajte, keď dorozprávam. No, takže ťažké začiatky boli v tom, že vlastne tá pomocná škola bola rozdelená na dve časti, akoby kolektívu. A v prvej časti boli fakt postihnutí, ale aj mentálne. A v druhej časti boli sociálne slabší a proste tí vyvrheli. No a nakoľko ja mám super rodinku a super zdravých súrodencov, tak som sa psychicky nikdy necítil byť ako postihnutý, ale iba znevýhodnený. No a vlastne prvý zvrat veľký sa stal, bolo to viacej zvratov dokopy, a stalo sa to, že som nastúpil na strednú školu a v tom istom momente sme sa sťahovali z mesta do dediny a vybavili mi vozík. Pri tom vozíku by som sa zastavil, lebo ja som od malička nechcel vozík, hovoril som si, že proste vozík by mali mať tí, čo si necítia nohy. A že keď si sadnem, tak spohodlniem a nebude to dobré, začnem si užívať rýchlosť a tak. No a presne to sa aj stalo, ale vlastne to sa aj stalo, preskočil som pod kapitolu. Doktori mi na to argumentovali, že nie, vozíček je super, že to ti uľahčí život, môžeš chodiť s kamarátmi. A tak sa presne stalo. Začal som chodiť s kamarátmi na party a užívať si život. No, lenže stále to išlo viac a viac dole vodou a to som si neuvedomoval, lebo to išlo dlhodobo. A no, došiel strašný zvrat ďalší, chvála Bohu. A to bol Uprising. Ak poznáte, to je reggae festival. A vlastne s partiou sme si povedali, že skúsime ísť na festival, dáko to dáme, mám super iné kamarátov, to som rád. Ale vtedy som sa bál, že jak na mňa budú pozerať na festival, lebo som bol ešte na vozíku, to by som si netrúfal na barlách pár krokov, čo som vtedy prešiel. A že jak ujdem na pódium, jak sa dostanem od stage k stage, po tráve, bez pomoci. A milión takýchto zlých vecí som si dával do hlavy. Hľadal som tie problémy, ktoré sa samozrejme nestali. A bolo to úplne naopak. Vlastne, keď som tam došiel, tak tí ľudia strašne sa zo mňa tešili. Ja som preskočil ďalšiu vec. Že predtým, jak som išiel na strednú školu, to je pre mňa veľmi dôležité, som si dal urobiť dredy. Proste nehal som si urobiť dredy a to z dvoch dôvodov, ako samozrejme tá komunita ľudí, s ktorými som sa vtedy stretával a chodil von. Ale tá druhá vec, tá pre mňa symbolické šalhlbšia, bola tá, že
Veľa ľudí malo často so mnou problém, že nevedeli, ako so mnou komunikovať, keď ma videli proste ako prvý dojem a takto. A vtedy som si povedal, že však keď si dám dredy, tak budem frajer aj navonok, nie? Že uvidia a no buď budem pre nich feťak, alebo frajer. Tak... Pre tých mladších som bol frajer. No a... Takže na uprisingu som bol pre všetkých frajer a strašne sa zo mňa tešili, že o, že kámo, tebe visí niečo z vozíku dole, kúkej, čo to sú dredy, že úplná macherina, že ty si užívaš život a strašne sa zo mňa tešili. A ja som sa tešil z tých ľudí a povedal som si, taký strašný sen som dostal, že o rok si s nimi musím zatancovať. Vtedy to bolo ešte pre mňa nereálne byť 3 dni na barlách, lebo ja som fakt prešiel len pár krokov, no ale už som moc pozitívny, stále som si zhoršoval známky a stále som sa flákal a došla veľmi dobrá zmena, dobrý zvrat a to je, že moja mladšia sestra, ktorá je veľmi ambiciózna, mi povedala o projekte, konkrétne Stredoškolskej únie Slovenska. Nejdem robiť reklamu, ale povedala mi o tom projekte a že mal by som tam ísť, lebo je to zamerané na médiá. Média študujem, tak možno by som mohol niečo vedieť a niečomu sa priučiť. No, lenže vtedy to bol pre mňa ako šok, keď som si predstavil, že idem do kolektívu mladých ambicióznych ľudí, ak je moja sestra a ja jediné, čo som vedel, je byť vtipný. Ďakujem, ale nie. Poviem si. A to bola moja jediná taká zbraň. Tak išiel som tam a proste bolo to niečo nové, bal som sa tých ľudí. Ale takisto to dopadlo dobre. Ľudia mi začali dávať pozitívne feedbacky a hovorili mi, že ich motivujem tým, ako berem život. Lenže to bolo pre mňa také, že nebol to cieľ takto brať život, ale skôr ja som bol taký, že až však zastrandujem si a tak, popijem si. Ale pre nich, oni si všímali tú moju druhú časť, tú dobrú. A tak ma to presvedčilo, že s takýmito ľuďmi sa chcem stretávať, ktorí ma budú ťahať hore a s ktorými budem dajako makať. A prišla prvá výzva na jednom z tých projektov a to bola nočná hra. Znie to dobre, aspoň podľa mňa nočná hra, ja som si to nevedel predstaviť. A vlastne spočívalo to v tom, že nás vyhodili v strede lesa a 30 ľudí a povedali, že teraz sa dostanete na chatku a predsedníctvo, ktorých bolo 8, okolo 8, vás bude hľadať a nemôže vás nájsť. A kto bude prvý na chatke, ten vyhral. A ja, že to je bomba, to je v lese a tak, že dobrodružstvo. Ale na druhej strane som nechcel akoby obmedzovať tých účastníkov, že by ma čakali alebo tak, lebo to bolo rozdelené na skupinky. A chalan mi hneď povedal, že Maťo, ideš do toho, dúfam. A ja, že to dúfam aj ja. A oni, že dobre, tak keď nebudeš vládať, tak ťa zoberieme na chrbte a dajako to zvládneme. A fakt to tak vyzeralo to bláznivo, keď som povedal, že idem na nočnú hru, tak jeden z tých najdôležitejších, alebo sa tak aspoň tvári, prepáč, on vie, keď to sleduje, no povedal, že nie, to je strašne nebezpečné, nemal by si tam ísť. A ja, že no, ale to už som sa rozhodol, rozhodli sa ľudia, čo ma v tom podporili, tak pôjdem tam. A dopadlo to úplne úžasne, bol som prvý raz v lese s partiou ľudí, sme sa tam plazili, konečne som sa mohol plaziť a nikomu to nebolo divné, lebo aj ostatní sa plazili. A vlastne zrazu som dostal takú inšpiráciu do hlavy, ale dúfam, že to hovorím správne, lebo môj slovník sa iba v priebehu 2 rokoch takto rapidne vyzdvihol. Ano. No a vidíte. A proste dalo mi to tú motiváciu, že chcem ľuďom niečo povedať. Lebo vlastne veľmi veľa ľudí si nevie pomôcť sami, nevedia si pomôcť sami, ale na druhej strane vy im nemôžete ani hovoriť, že čo máš robiť, čo robí zle, ako to máš robiť. Oni na to musia prísť sami a vy ich môžete maximálne tak motivovať tým, jak sa chováte. A o to sa pokúšam. No, toto je veľmi, veľmi podstatná vec, ktorá ma rozbehla, lebo keď už som bol na takom treťom projekte, tak stala sa taká vec, že skončil deň skorej a teraz som mal
že jez, že mám voľný deň, moji rodičia ma nebudú čakať, lebo oni sa mňa strašne báli. A že môžem ísť do Trnavy zase za kamarátmi a žiť a tak. A no, v tom mi povedal jeden veľmi dôležitý človek pre mňa, že či chcem ísť s ním na výlet. A ja, že no jasné, že pôjdeme do Bratislavy a urobíme si výlet. A vtedy som ešte nerozmýšľal, že z tej Bratislavy sa budem musieť dostať sám vlakom, čo som nikdy predtým neurobil. Ale že dobre, ideme na výlet. A on si na mňa vymyslel takú vec, že zobral ma na Slavín, kde je fakt veľa, veľa schodov. Veľa, veľa schodov. No, ale zvládol som, no, a keď som sa pozeral na tú Bratislavu z toho Slavínu, som sa cítil ako majster sveta, že som pán. A hovorím si, že možno to so mnou není až také zlé. A mal by som začať cvičiť. A zase som si spomenul na ten môj sen ísť si zatancovať s tými ľuďmi. Tak som vymyslel takú vec, že som si kúpil BMX-u, čo je bicykel na triti, na ktorom sa ani nemá sedieť. Proste na ňom chodia ľudia skákať a tak. A hovorím si, že však to je maličké, dočiahnem na zem a keď spadnem, tak to nebude boleť, neotiahnem bicykel, jak ranený vojak, fakt to, keby ma vidíte. A bude to dobré. No, tak začal som makať. Dobre. Začal som makať. Nie, ja len strašne veľa rozprávam a bojím sa, že už zasa ma chce zaseknúť vlastná prezentácia. No, takže som začal makať a podarilo sa mi to. Na druhom uprisingu som bol na barlách a proste som mal stále sen zatancovať si zdáku peknú čajku a tak, nie? A teraz, že ak som to docielil, došiel som za čajku, pekná bola, a hovorím jej, že čau, že si ešte nikdy netancovala s chlapcom na barlách. Ona nám dá, že nie. A ja, že už áno, že išli sme si. Tak som bol z toho strašne nadšený a úplne z pecka. A zrazu išiel okolo mňa človek a ukázal na mňa prstom. A ja, že ako ty ukazuješ prstom? Ja teraz stojím, chlape, nedovoluj si. A on, že kámo, teba si pamätám. A ja, že čo? A on, že ty si tu bol minulý rok, ale na vozíčku. A ja, že no, ty si úplný frajer, jak je možno, že si na barlách? A ja, že no, to vďaka tebe. A on ukáže, čo? A ja, že no jasné, lebo ty si úplný frajer a hovoril si, že si úplný frajer, alebo tak. A on, že hej, a ja, že nie, nepamätám si ťa, ale určite si bol. Bol si jeden z tých, vieš. A on, že dobre, dobre, to som rád. No a strašne som bol už taký premotivovaný a strašne som sa preceňoval. To bola moja nevýhoda, že jak som bol furt taký, že no, podceňoval som sa, to nedokážem. Tak zrazu som sa strašne preceňoval a bum. Áno, prepáčte. Takže bum, prišiel strašný zvrat. Keď som išiel na výlet za kamarátom, ja som si inak medzi rečou dal do hlavy takú vec, že chcel by som ponavštevovať tých účastníkov na projektoch, čo tam chodia z rôznych kútov Slovenska a s každým si spravím taký výlet ako s tým chlapcom, čo som bol na Slavíne. No a stala sa mi taká vec, že ma zavrel autobus. Už mám iba minútu a pol, ale to urýchlime. Takže zavrel ma autobus, ja si hovorím, a v pohode, však mám kabelu, neboli to len, že ja ho otvoril, tak ja som padol obrúbnik na obličku, úplne pecka, fúď, ja som sa fakt nevedel postaviť, čo není taká novinka, ale už sa mi fakt nešlo postaviť. A ja, že není dobre, volám tatkovi, že není dobre. A on, že čo ti je? A ja, že no, že padol som z autobusu, dojdi pre mňa. A on, že dobre, o hodinu končím v robote. A ja, že super, ale ja možno vykrvácam. A on, že ne, neboj sa, dojdem pre teba. Tak došiel a dostal som sa do nemocnice. A zistil som, že to není také jednoduché. Proste zistil som, že je to vážnejšie, než som si myslel. A vlastne zase som mal tie dva uhly. No, to sa tam dostanem, čo vám celým týmto chcem povedať. Že zase som mal možnosť, že či sa na vec budem pozerať, že nie, neviem chodiť a teraz už neviem ani sedieť, lebo som fakt musel ležať v nemocnici. A hovorím si, že avšak zase sústredím sa na to, že chodím a navštevovať moja super rodina, každý deň tam boli so mnou. A nie som v škole, čo je tiež strašne dobré, až kým tam nedojdem a skoro som sa nedostal do ďalšieho ročníka. Ale
No, detail. No, vyhovoril som to. Takže tak a zrazu mi došiel nový spolubývajúci na izbu a on mi povedal, proste on mi zatiaľ nič nepovedal, lebo bol vagóny celý dolámaný, úplne ležal v sádrach, kričal a ako dobre hovorí, si chcem spať, ale nebudem mu nič hovoriť. Pohodička. No a vlastne druhý deň bol strašne smutný, že proste jeho frajerka je sama doma, vyhodia ho z roboty, lebo je šofér a tak. A ja mu hovorím, že nie, že to je v pohodičke, že teraz ten tvoj život začne mať úplne nový nádych a aj tá frajerka, keď ťa má rada, tak to prehlúbi ten váš vzťah. A takto som sa s ním rozprával a druhý deň, teda už tretí, sa strašne teší, úplne mu išlo dobro z očí. A ja, že čo ti je, čo ti dali na bolesť, ne, že ja som tiež. A on, že kámo, že ty si úplne v pohode, že ty si mi úplne ukázal, že to není také hrozné. A ja, že jo, že to som rád, nie. A hovoril, rozprával som sa s ním a už to vážne urýchlím, nebojte sa. A vlastne on mi povedal som mu, aký som mal život, že som sa flákal a chodil na party. A on, že ja som tiež chodil na party a veľa zlých vecí robil a tak. A zrazu, že si našiel frajerku a proste teraz je natriezvo, nefajčí a nič. A ja, že čo, že ty si úplný kráľ, že ja sa tiež chcem zabávať na triezvu a že pokúsim sa o to. A pokúšam sa o to, občas nie, ale väčšinou sa mi to darí. No a vlastne potom som dostal príležitosť dostať sa do predsedníctva v tej školskej študentskej únie a moja úloha regionálneho koordinátora je taká, že mám behať po školách, zháňať účastníkov a okrem toho im robiť program, väčšinou taký, aby nezaspali, ale aby sa zabávali a hýbali a tancovali, skákali. A ja som to nehal na svojich kolegov, lebo sme v tom traja, chvala Bohu. A ja som si s nimi začal robiť taký motivačný chill a tu vždycky sa mi nazbierajú deti a úplne sa rozprávame o dákej téme, hovoria mi svoje názory a im a je to super. No a vlastne tam ma vidíte, jak som sa dostal z vozíka na nohy, ako opíram sa, ale kto by tam nevidel tie barle, keby ich tam nemám, tak človek by si povedal, že v pohode týpek zdravý. Takže toto som vám tým chcel povedať, že vždy sa môžete pozerať na veci dvoma spôsobmi. Buď ste proste, že nie, prečo ja, všetko je proti mne, ja sa snažím, nič sa nemení, alebo si môžete položiť tú istú otázku, že ale iným spôsobom, že prečo ja? Že čo mi tým chce okolie povedať? Jak ma to môže posunúť vyššie? A to je celé. Dúfam, že sa vám páčilo.